Dnes som išla do práce na bicykli mojej spolubývajúcej, čo je elektrobicykel. Priatelia, to bolo niečo skvelé. Vítam vás, priatelia, v inej práci. Tento týždeň totiž to nie som na mojom single garde, kde som bola minulý týždeň, ale som v Richmondskom country klube. Tu som bola prvý týždeň. Všetci tešíte, pretože dnes zase vysávame bazén, ale dnes používame úplne inú techniku, hej. Neviem, ako sa to volá. I wouldn't know. Vyzerá to takto. A tu je k tomu baterka. Volá sa Petúnia. V ďalšom vlogu už bazén nebude. Minimálne nevysávanie bazénu. Are you vlogging right now? Yeah. Yay! Hi vlog, I'm Kennedy, I'm Alex's favorite lifeguard. I think that's all I have to say. Ak sa nemusíte báť, ja vám nebudem celé to ukazovať len to, ako vysávam bazén, hej? Idem si dorobiť moju prácu a ozvem sa potom. Ukážem vám, ako to tu potom vyzerá trošku. No, vyzerá to tu takto. Tam je snack bar. Toto je main pool, lost and found. A toto je naša guide room. Takže ako som už spomínala, teraz som v Richmond Country klube, ktorý je o mnoho rozdielny oproti tomu bazénu, kde som bola minulý týždeň. Jednak rozlohou a jednak návštevníkmi, ktorí sem chodia. Pretože tento country klub funguje na princípe toho, že tu máte tenisové kurty, dá sa tu hrať golf, je tu bazén, neviem, čo všetko sa tu dá ešte robiť. A platíte si tu membership. Takže neviem, koľko to stojí, ale asi nie je málo. Ale údajne tento ešte nie je ten najdrahší a nie je to pre to akože fakt najvyššiu triedu. Neviem, ako nechutne bohatý musíte byť, ak je ešte vyššia trieda od tohto. Stihla som sa dnes nehorázne vytočiť, ale o tom poviem inokedy. Teraz kráčam. Už som tu bola, to je fajn. Takže si idem dať Starbucks a budem popsať a potom pojem dom. No, takto, dala som si Five Guys. Stálo ma to príjemných $19. $19 za fast food. Nevadí. Už si ho nedám. A $19 za fast food nie je v pohode, ani keby nie som študent. Hej? Teda ja už nie som študent, ale nie je to v pohode. Dohodli sme sa so spolubývajúcou, že dneska pôjdeme na zmrzlinu a že pôjdeme do Dairy Queen. A mala som ju ísť pozrieť, teda mám ju ísť stále pozrieť na jej bazén. Ale ono úplne nie až tak pekne, ako bolo, keď som sa ráno bola prejsť a keď som bola ráno cvičiť a keď vlastne do obedu. Nie je tak pekne ako do obedu, hej? Ono je stále teplo, akurát je zamračené, takže úplne neviem. No a teraz sedím ale na balkóne. Vlastne som si sem sadla iba preto, lebo som vám chcela nahrať tento famózny vstup do videa. Dobré ráno. Všetkým vám prajem krásne dobré ráno. Chcela som dnes neísť cvičiť, ale nakoniec som sa rozhodla, že idem a klamem, pretože neidem cvičiť, ale idem plávať. Ten bazén je ale dosť maličký, takže úplne neviem, čo tam naplávam, ale mám všetok môj plavecký gear. Keďže kto vie, a pozná ma, tak vie, že ja rada plávam a rada chodím plávať. Nie je tomu inak ani tu, aj keď je pravda, že poriadne som plávať nebola už od apríla, kedy som bola na plavčickom kurze. Dnes je inak štvrtok, je 10, 11, 12, 13. júna. Ale to znamená, že už som tu niečo cez 2 týždne. Tie dni sa tak monotónne opakujú, ale treba to využiť aspoň takto. Wow.
Neznášam hmyz. Máme doplávané a bola to fakt paráda. Bola to fakt hit paráda. Ja sa tak nabudí a toto ma fakt nabudilo asi že viac ako keď idem do fitka. Je sobota večer a my ideme do mesta. Dala som si moje obľúbené rifle, moje obľúbené tričko. Zdravím vás, priatelia. Zdravím vás. Toto je fakt sranda. Priatelia, máme nový bazén. Máme nový bazén. Pozrite sa sami, hej? Toto je on. To je ten bazén. Tu budeme nasledujúcich 9 hodín. 9? 20 minút 11 je 9. No hrozná sranda. Ja neviem. Idem nájsť asi, kde tu je nájsť nejakú guardroom. Inak to je bazén, ako keby ste ho mali na záhrade, hej? Takúto má veľkosť. Ale som vlastne rada, pretože sme včera boli v meste a bude tento bazén určite menej busy ako ten, na ktorom som mala byť pôvodne. Oni mi to totiž to zmenili. To robia často. Takže idem skúsiť nájsť to, čo tu mám hľadať. No čo? Vlog číslo 2. Vítam vás u neho, keďže minule nebolo intro, tak dnes vás vítam a snáď vás aj pozdravím na konci videa. V ďalšom vlogu už bazén nebude a neviem ani čo tam bude, ale ideme do Richmondu. Ak nám nezmenia schedule, hej, to tu robia radi, že si to tak akože prehádzujú. Takže ak ho nezmenia, tak budúci piatok natočím vlog z Richmondu. A vyjde, neviem kedy.